Tak robili, nepamiatajú. Nebráňať mi, zabraňajúc sa mi, tak robili, nepamiatajú. Nebrate, nezabranite, nebrate, nezabranite, ja dala ručku a vy nevidíte. Nebrate, nezabranite, ja dala ručku a vy nevidíte. Moja dala ručku pravú, moja dala ručku pravú, moja dala pravú v cerkve na Prahu. Moja dala ručku pravú, moja dala pravú v cerkve na Prahu. Zabrániť mi nemohli, zabrániť mi nemohli, očúhaja odváriť nezdali. Zabrániť mi nemohli, očúhaja odváriť nezdali. Ďakujeme členkám ženskej speváckej skupiny Bukret Banda za symbolickú svadobnú pieseň, ktorej sa žiaľ Ján Kuciak a Martina Kušnírová v skutočnosti nedočkali. Milé dámy, milí páni, chcela by som vás dnes večer privítať na tomto protestnom zhromaždení v mene iniciatívy Banská Štiavnica Nebude ticho a občianskeho združenia Mier Ukrajine. Ešte by som vám chcela povedať organizačné informácie. V mene organizátorov vás prosíme, aby ste sa držali za zábranami z vnútornej strany kvôli bezpečnosti. Ďakujem vám. Dnes sa tu stretávame aj preto, aby sme si pripomenuli 7. výročie vraždy novinára Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Novinára, ktorý sa venoval odhaľovaniu korupcie a prepojeniam organizovaného zločinu na politické špičky. Kvôli svojej práci prišiel o život. Aj dnes sú novinári terčami útokov. Politici dennodenne útočia na slobodné médiá. Pred 7 rokmi sme volali po dôveryhodnej vláde a politike, ktorá je slušnou službou všetkým ľuďom. Toto volanie stále pokračuje. Ján a Martina, nezabúdame na váš odkaz. Aj preto dnes chodíme na námestia a protestujeme, aby sme povedali nie opätovnej oligarchizácii Slovenska. Lebo vidíme, ako sa do riadenia štátu vracajú osoby podozrivé z vážnych korupčných trestných činov. Vidíme, ako si tieto osoby upravujú legislatívu tak, aby si zabezpečili vlastnú beztrestnosť. Že vám to nie je jedno. Ďakujeme, že ste tu dnes s nami. Prosíme vás, uchovajme spoločne slušný a nenásilný charakter protestného zhromaždenia. Nereagujme na prípadné provokácie a ak by ste zaznamenali neprístojné správanie, obráťte sa na príslušníkov polície a prosíme, zdokumentujte to. Pošlite nám alebo polícii fotografie provokatérov. Je to v záujme našej spoločnej bezpečnosti. Ďakujeme. Rovnako ako my sa dnes ľudia stretávajú v ďalších 60 mestách na Slovensku i v zahraničí. My sa stretávame tu na námestí Svätej Trojice v Banskej Štiavnici, aby sme slobodne vyjadrili náš názor a nesúhlas s krokmi vlády. Tá vláda nás obviňuje, za účasť na protestoch nás niekto platí. Zaplatil vám niekto za dnešnú účasť? Nie. Nikto nás platiť nemusí. Prichádzame sem preto, lebo máme vládu, ktorá sa snaží o rozvrat všetkého, čo sme roky budovali. Náš premiér sa vraj hlási k politike na 4 svetové strany. V skutočnosti je to politika na jednu svetovú stranu, na východ.
Je to veru hanba. Stretnutiam s našimi západnými partnermi sa vyhýba. Náš premiér nechce spolupracovať na tvorbe novej európskej obrannej vízie. Ak sa začne tvoriť nové európske NATO, Slovensko zostane mimo a teda mocnostiam na pospas. Je to proti životným záujmom Slovenska. S kým sa však náš premiér stretáva rád? Napríklad s veľvyslancom Ruskej federácie, ktorého pozýva na úrad vlády. Hanba. My ale rázne hovoríme nie bratričkovaniu sa s bratčíkovom. Robert Fico rád píše listy. Jeden napísal Elonovi Muskovi, technologickému magnátovi a pravej ruke amerického prezidenta. Aký problém chcel náš premiér s doživotnou rentou s Muskom vyriešiť? Žiadny. Len chce spustiť hon na slovenské mimovládne organizácie a kriminalizovať ich. Zvýši tento hon kvalitu nášho života? Nezvýši. Zlepší sa naše hospodárstvo? Nezlepší. Na Slovensku sa znižuje životná úroveň. Všetci to cítime denne. Ceny sa zvyšujú, zárobky znižujú. Vláda rieši ekonomické problémy na náš úrok. Napríklad na úrok našich budúcich dôchodkov. Ju nezaujímajú, čo bude o 10 alebo 20 rokov. Je to nehorázne. Je to hanba. Pracuje bez vízie, bez ambície reformovať, čo je zlé. Nechce riešiť naše problémy. Namiesto toho behá s košíkmi po nákupných centrách, aby nám dokázala, ako je všetko lacné. My však vieme, koľko stoja potraviny. Vieme, koľko platíme za energie. Vieme, ako zápasia samosprávy s finančnými problémami v dôsledku konsolidácie. Preto platíme viac za odpady, za parkovné, preto platíme vyššie dane a poplatky. Vláda dlhodobo ignoruje bezpečnostné hrozby. Čelíme kybernetickým útokom a bombovým hrozbám. Bojíme sa o naše školy, o naše deti. Vláda tieto problémy ignoruje. Rozmýšľa len, komu ich dať za vinu. Rovnako pasívne sa stavia k problémom vzdelávania. Naši žiaci majú jedny z najhorších výsledkov testovania vedomostí Európskej únii. Vie o tom vláda? Plánuje s tým niečo táto vláda robiť? To nevieme. Ale my máme byť ticho. My však ticho nebudeme. Ani vy nebuďte ticho. Upozorňujte na vládne prešlapy. Pozývajte kamarátov, kolegov, príbuzných i známych na naše zhromaždenia. Len spolu sme sila. Spolu sme Slovensko a Slovensko je Európa. To je podstata našej krajiny a jej budúcnosť. Presne tak. Slovensko je Európa. A nedáme si vziať našu budúcnosť. Teraz dovolte, aby som na pódiu pozvala našich hostí. Ako prvý sa nám prihovoria pán Juraj Hybš a Zuzana Labašová. Zuzana pracuje ako psychologička, lektorka v oblasti kritického myslenia a globálneho vzdelávania a manažérka Komenského inštitútu. Juraj je pedagógom a aktivistom v oblasti vzdelávania detí, ale aj učiteľov. Je zakladateľom mimovládnej organizácie Živica. Aktuálne riadi projekt inovatívnej školy vo Zvolene, v ktorej sa snaží spájať deti z rôznych sociálnych prostredí a znižovať tak segregáciu. Je to jediná cesta, ako si plniť občiansku povinnosť a nevzdávať sa ideálov. Nečakať rezignovanie na to, kým to skončí a ako to dopadne. Toto napísal Ján Kuciak v roku 2012, keď sa chystal na protest. Dnes, po 13 rokoch, tu stojíme opäť a znova. Keby Ján Kuciak a Martina Kušnírová ešte žili, stáli by tu s nami. Alebo na inom námestí, v inom meste Slovenska. Oni už však 7 rokov medzi nami nie sú. A tí, pre ktorých boli nepohodlní, nestoja opäť na čele tejto krajiny.
Dnes sa tu stretávame, aby sme si uctili ich pamiatku. Rodiny Jána a Martiny zažili obrovskú stratu. Ich smrť bola však obrovskou stratou aj pre nás všetkých. Ich smrťou zomrela časť našich ideálov. Ich smrť nám zobrala časť pocitu bezpečia a slobody. Ich smrť nám ukázala, že moc v tejto krajine je v nesprávnych rukách. To, čo nám však nikto nemôže zobrať, je nádej. Nádej, že Slovensko má šancu byť lepším miestom pre všetkých. Nádej, že naša krajina môže byť plnohodnotnou súčasťou demokratickej Európy. Nádej, že budeme žiť v krajine, z ktorej nemusia naše deti utekať za lepším životom. Smrť Jána a Martiny by bola zbytočná, keby sme sa tejto nádeje vzdali. Pozrite sa okolo seba. Pozrite sa na tých, ktorí stoja tu v Banskej Štiavnici spolu s nami. Ženy, muži, deti, matky a otcovia, študenti aj dôchodcovia. My všetci sme Slovensko. Pokiaľ sa to rezignovaní nevykašleme, nádej v našej spoločnosti môže rásť. Stále sa krútime a zvíjame v tom istom kolotočí. Napísal Ján Kuciak pred 15 rokmi a mal by pravdu aj dnes. Je čas neopakovať tie isté chyby opäť a znova. Je najvyšší čas na zmenu. Milá Martina, milý Ján, nezabúdame a nevzdávame sa. Ďakujeme, Banská Štiavnica, že sme tu dnes mohli byť s vami. Pódium je nádoba s horúcim čajom, sú tam aj nejaké poháriky, tak nech sa páči, môžete sa ponúknuť a trošku zohriať. Ďakujeme Jurajovi a Zuzane za ich slova. Teraz prosíme, aby k nám na pódiu prišiel pán Miron Breznoščák. Vyučuje na bilingválnom gymnáziu v Banskej Štiavnici históriu, regionálnu výchovu a angličtinu a je tiež koordinátorom neformálneho vzdelávania v rámci Slovenskej komisie UNESCO. Dobrý večer, milí štiavničania, priatelia, kamaráti, známi, aj neznámi, cudzinci, aj príndiši. Takto nás protestujúci v Štiavnici označujú na internetoch. Ja som sa narodil v starej nemocnici tu vedľa na Plechovej ulici, vyrastal na Križovatke a Povrazníku, hrával futbal na Štefultove, turistikoval po Tanáde, 10 rokov som býval tu na Trojici a teraz žijem na Drieňovej. Síce som tu odsprevádzal tisícky zahraničných turistov, vrátane veľvyslancov, síce som pri štúdiu histórie každú prácu písal o Štiavnici a do hodín dejepisu som tisíckam študentov vkladal regionálnu výchovu v našom kraji pod Sitnom. Ale vraj som cudzí, teda príndiš. Nebuďte však smutní, každému Štiavničanovi aspoň jeden z predkov do Štiavnici prinšov. Každý je príndiš a bez nich by sme boli dedinou duchov a nie mestom UNESCO. Na internetoch sa tiež pýtajú, že čo chceme dosiahnuť týmito protestami, že čo dokážeme zmeniť. To je ľahké. Chceme vládu, ktorá neklame, nekradne, nešíri nenávisť a nepodporuje kriminálnikov a agresívnych diktátorov. Pýtajú sa, že kto nás podporuje finančne. Hovorím, že bežní ľudia a ja a ďalší z vás, ktorí prispievame na dony o zbierky od frontových sviečok až po neonatológiu v Košiciach. Pýtajú sa, či nepoznáme zemepis. A ja im vravím, že Európa nie je len geografický pojem, ale aj kultúrny a civilizačný. Chcú na Slovensku radšej Balkán, Sicíliu alebo Sibír? Keďže som učiteľ a žalovať bude Gretka, tak ja radšej teraz udelím kladné výchovné opatrenia, teda pochvaly. Chválim všetkých, ktorí prekonajú svoj strach a postavia sa nespravodlivosti. Chválim všetkých, ktorí si vážia kvalitné vzdelanie a vedecké fakty. Chválim tých, ktorí neriešia svoje mindráky tromi fackami mladým a necujú v ľuďoch vulgárnu nenávisť. Chválim našich zastupiteľov, ktorí nevyberajú do výkonných funkcií zlodejov, klamárov, násilníkov či pytliakov, ktorí nepodliezajú tyranom a nerobia z neonacistov martírov.
Chválim policajtov a právnikov, ktorí slúžia právu a spravodlivosti a nie korupcii a potláčaniu slobody. Chválim ľudí, ktorí pri divadelných predstaveniach nebrousujú v mobiloch, vedia, že kultúra nie je len slovenská a najmä, že tú Slovensku vôbec poznajú. Chválim tých, ktorí si nekúpili diplomovky, nerobia si zo štátu dojnú kravu a ktorí ovládajú slovenskú gramatiku. Chválim lesníkov, ktorí sadia stromy namiesto ich rúbania a zdravotníkov, ktorí ešte neodišli do zahraničia. Chválim mladých, ktorí hľadajú fakty a nielen informácie, ktoré potvrdia ich názory. Chválim seniorov, ktorí sa na sociálnych sieťach neriadia podľa falošných profilov a internetových trollov. Chválim a vzdávam poctu novinárom, ktorí sa neboja kritizovať mocných, aj keď ich to môže stáť život. Ale udeľujem pochválu aj tým, ktorí sa aj s oponentami pokúšajú rozprávať vecne a slušne. Pretože už tieto mesiace tisícky rodičov, ktorí aj volili koalíciu, už isto pocítili dopady ich konsolidácie. A pritom si politici najprv schválili vyššie platy a doživotné renty. Preto sa rozprávajme slušne aj s ľuďmi s odlišným názorom. Dnes sme už všetci spolu na jednej lodi, ktorá nás nesie preč od demokratických, solidárnych a slobodomyselných princípov Európskeho spoločenstva. Tak budeme dnes slušne debatovať a nahlas protestovať, aby sme zajtra nemuseli bojovať so zbraňou v ruke, ako musia naši ukrajinskí susedia. História ukazuje, že dejiny síce píšu víťazi, ale viete, kto prináša tie víťazstvá? Obyčajní ľudia, ktorí neboli ľahostajní. Nielen veľkými činmi sa dajú meniť dejiny, ale aj drobnými každodennými skutkami dobra a odvahy. Toto nepovedal len anglický spisovateľ Tolkien, ale aj náš Andrej Kmeď, citujem. Nemôžeme sa vyhovárať, že časy sú zlé, časy budú aj horšie, preto si ich načím musíme k lepšiemu sami obracať. Stačí nezištná aktivita, ochota pomôcť, zmierlivosť po hádke, ale aj ochota zastať sa slabšieho, ponúknuť dobré slovo, ponúknuť rameno. Gandhi, Mandela, Dubček, chartisti, študenti v 89. ukazovali, že násiliu sa dá postaviť aj nenásilným občianskym odporom. A preto verím, že vo voľbách sa dokážeme zmobilizovať tak ako v roku 98 alebo pri referende o Európskej únii. Preto sme tu na námestiach slušne, no veľmi nahlas voláme po spravodlivosti a pravde. To sú veci, ktoré si história zapamätá. To sú naše ciele. Ako vraveli Hus, Masaryk, či je tu Blatanka. Veritas vincit. Pravda zvíťazí. Ďakujem. Za jeho slova aj jeho pochvály. Dovolte mi teraz zavolať na pódium pána Radovana Lukáčika. Radovan študuje v Prahe na Lekárskej fakulte Karlovej univerzity a je zástupcom Fóra zahraničných študentov. Prečíta vyhlásenie Slovákov študujúcich v zahraničí. Nech sa páči. Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Dnes si pripomíname 7 rokov od hroznej udalosti. Vraždy Jána a Martiny. Táto tragédia bola dejným zvratom a príležitosťou, ktorú dostala naša spoločnosť na očistu a na návrat k novembrovým ideálom. Preto sa dnes zamyslíme, kam sa naša spoločnosť a politika posunula za tých 7 rokov. Máme v našej krajine konečne funkčný právny štát? Bojujeme úspešne s korupciou? Spravujú politici našu krajinu kompetentne a efektívne? Máme kvalitné školstvo a zdravotníctvo? Je naša spoločnosť konečne otvorenejšia a respektujúcejšia?
Vytvorili sme podmienky na to, aby mladí ľudia nemuseli hľadať dôstojné prostredie na štúdiu a prácu v zahraničí. Áno. Odpoveď na tieto otázky je bohužiaľ bolestivá a musíme konštatovať, že sme stratili ďalších 7 rokov. Avšak čo sme nestratili, je sen o spravodlivom a fungujúcom štáte, na ktorý sa môžu spoľahnúť nielen jeho občania, ale aj zahraniční spojenci. Preto sme sa aj my, slovenskí študenti študujúci v zahraničí, rozhodli napísať otvorený list a výzvu Slovákov, ktoré vyhlasujeme hlboký nesúhlas s aktuálnou spoločenskou a politickou situáciou. Sme presvedčení, že naša krajina stojí na historickej križovatke a práve v týchto mesiacoch sa v turbulentnej geopolitickej situácii môžeme ocitnúť vinou krokov tejto vlády na strane neslobody a autokracie. Tieto riziká si dobre uvedomujeme a odmietame sedieť so založenými rukami. Pevne stojíme za domácim študentstvom a vrelo ďakujeme aj mnohým príslušníkom najstaršej generácie, že nevymieňajú 13. dôchodky za budúcnosť svojich detí. Chcel by som vám dnes všetkým poďakovať, že tu stojíte a že používate kritické myslenie, ktoré je najväčším nepriateľom všetkých autokratov, aj toho nášho podkarpatského. Práve v kritickom myslení a v občianskej odvahe je skrytý odkaz Jána a Martiny. A práve na týchto hodnotách by sme mali stavať naše predstavy o budúcom Slovensku. Dovolte mi teraz prosím prečítať časť nášho listu a výzvy, ktorá sa dnes bude čítať vo viacerých slovenských mestách. Vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, z vyjadrení a krokov tejto vlády je zrejmé, že mladí ľudia sú na posledných priečkách vašich záujmov. Nielen, že sú problémy mladšej generácie, ako je nedostupnosť bývania, kríza mentálneho zdravia, či strach o vlastnú bezpečnosť vami dlhodobo ignorované, sami prispievate k zhoršovaniu tejto situácie. Od nástupu vašej vlády sme svedkami stupňujúcej sa nevraživosti a útočnej retoriky voči mladým ľuďom zo strany predstaviteľov moci, a to len na základe toho, že sa rozhodli prejaviť svoj politický názor. Táto retorika a nezáujem vládnych politikov o problémy mladých ľudí priamo zapríčiňujú, že Slovensko dnes patrí ku krajinám s najvyšším počtom študentov v zahraničí. Každý 5. vysokoškolský študent uprednostní zahraničnú univerzitu pred štúdiom doma. Mnohí z týchto študentov, ktorí zakúsia kvalitu života v zahraničí, sa už bohužiaľ na Slovensko nevrátia. A to v dôsledku vašej politiky. Pán premiér, budúcnosť každej krajiny a každej spoločnosti spočíva v jej mladých ľuďoch, v ich schopnostiach, snahe, talentoch a ideáloch. Zabezpečiť ich návrat by preto malo byť za súčasného stavu prioritou každého politika. Mnohí z nás stále dúfajú, že sa na Slovensko jedného dňa vrátia. Všetci ale chceme žiť v krajine, ktorá nám umožní viesť dôstojný život s princípmi vzájomného rešpektu. V krajine, ktorá ekonomicky nezaostáva za susedmi. V krajine, v ktorej životná úroveň odzrkadľuje jej plný potenciál. Ďakujem. Zhromaždeniu sme dali vyrobiť pár odznakov, ktoré sú tiež symbolom spájania. Ak by ste ich chceli, tak si ich môžete zadovážiť. Tu niekde sú dve mladé študentky, tak ich potom kľudne oslovte. Teraz sa nám prihovorí členka našej iniciatívy Silvia Herianová spoločne s Ivetou Hruščovou a predstavia nám myšlienku výzvy Kroky za ľudskosť
ako jednej z foriem nenásilného odporu. Nech sa páči. Skôr ako vám aj s Ivetkou predstavíme tento malý projekt, chcela by som vám veľmi poďakovať, že ste sem dnes prišli, že ste vymenili pohodlie a teplo svojho domova za tento mrazivý pobyt tu na námestí Svätej Trojice. Veľmi pekne vám ďakujem. A zároveň chcem poďakovať týmu, ktorý tieto zhromaždenia pripravuje. Ako naozaj im patrí obrovská vďaka, robia to vo svojom voľnom čase, za svoje peniaze a myslím, že by sme im mali zatlieskať. Kroky za ľudskosť. Posledné mesiace sa budíme do zvláštneho sveta, v ktorom medzi ľuďmi silnie tvrdosť, hraničiaca s hrubosťou, osočovaním a rôznymi ďalšími formami agresie. Nielen Slovenskom, ale celým svetom prechádza vlna prinášajúca so sebou autokratických lídrov, z ktorých necítiť ani náznak rešpektu a ľudskosti. Súčasťou tejto vlny sú aj obrovské masy tých, ktorí autokratických lídrov oslavujú, volia, slovne alebo činmi podporujú a zároveň preberajú a živia ich hrubé spôsoby komunikácie. Keďže ich je veľa, mnohí z nás sú zneistení. Kde sa nabrala táto hrubosť? Ako to, že sa vytráca porozumenie, rešpekt a úcta medzi ľuďmi individuálne i vo verejnom priestore? Ako by sa nám pred očami rúcal svet? Pre mnohých je veľmi náročné vnímať nástup necitlivých lídrov s ich arogantnými spôsobmi konania, ktoré majú globálny dosah. Znepokojivé sú však aj vlny hnevu a nenávisti, ktoré sa účinne šíria sociálnymi sieťami i verejným priestorom. Ktokoľvek príde s niečím expresívnym, môže na seba strhnúť pozornosť, získať vplyv a moc. A často naopak, mnohé autentické, pokojné vyjadrenia jednotlivcov sa stretnú s vlnou odmietania, nenávisti, hejtu. Sme rozpoltení a vyzerá to tak, že táto rozpoltenosť nás strháva do priepasti. Nechceme domýšľať, aká je tá priepasť hlboká. V tieto dni na Slovensku protestujeme a je na to veľa dôvodov. Stojíme na námestiach, pochodujeme ulicami, nosíme transparenty, pískame či kričíme do megafónov a vyzývame k bdelosti. Táto forma prejaveného nesúhlasu s hrubosťou až kriminálnymi krokmi vládnej koalície je veľmi dôležitá a účinná. Nemusí sa v nej však každý cítiť komfortne, a tak uvažujeme nad inou formou nenásilnej akcie, ktorá možno osloviť ďalších ľudí v našej krajine. Pozývame vás kráčať za ľudskosť. Môže to byť len pár krokov, ale vo vedomí a prepojení s krokmi iných ľudí je to veľký pochod za mier. Tichý, nenásilný akt, cez ktorý prejavíme podporu ľudskosti, nás môže spojiť cez šírenie súcitu a porozumenia naprieč krajinou. Každý deň, kedykoľvek medzi 5. a 6. večer, v plnej pozornosti, urobme okruh vo svojom okolí. Môžeme obísť raz i viackrát svoj dom, bytovku, štvrť či celé sídlisko a v mysli i srdci umiestniť do kruhu ľudskosti spolubývajúcich, susedov, známych i neznámych. Možno počas kráčania za ľudskosť sa stretneme s ľuďmi, ktorých už dlho poznáme, ale i s úplne novými. Usmejeme sa
alebo k sebe prehovoríme a zistíme, že svet je oveľa priateľskejší, ako sa javí. Možno si tiež uvedomíme, že keď prajeme súcit a porozumenie iným, my sami sa stávame súcitnejšími a láskavejšími. A možno objavíme ešte oveľa viac. Možno si podáme ruky a začneme sa viac počúvať, viac si dôverovať a viac spolupracovať pre rešpektujúci život v našom okolí. Predstavte si, keby na Slovensku veľa ľudí, začalo vytvárať kráčaním kruhy ľudskosti. Tí pri moci by videli, že nemajú dočinenia s mlčiacou masou, pretože jasne prehlasujeme, že krokmi za ľudskosť, jemným, ale zároveň jasným spôsobom dávame najavo náš postoj nenásilného odporu proti arogancii moci a podporu tých, ktorí sa snažia o udržanie Slovenska v demokratickej Európe. Zároveň tým preukazujeme prevzatie zodpovednosti za seba, za spoločnosť i za krajinu. Veľké zmeny sa dejú aj zdola, i keď sa môžu javiť pomalé. Šíria sa ako pavučina v prostredí, v ktorom každý z nás žije. Môžeme sa spojiť a aktívne v rešpekte a odbornosti tvoriť, spolupracovať. A žiadajme tých, ktorí majú kompetencie, aby konali v záujme spoločnosti. Žiadajme, aby konali odborne a ľudsky, s rešpektom ku všetkým obyvateľom tejto krajiny. Hľadajme, čo nás spája a nie, čo nás rozdeľuje. Poďme spolu kráčať za ľudskosť a vzájomné porozumenie. Poďme spolu kráčať za ľudskosť a vzájomné porozumenie. Ďakujeme vám. Ďakujeme. A keby ste mali chuť sa aj tak viditeľne pridať, tak sme vyrobili zo pár odznakov, ktoré sa volajú Kroky za ľudskosť a majú ich tie isté dievčatá, ktoré vám tu dávajú aj odznaky Banská Štiavnica Európa a My sme Európa, takže si môžete od nich za symbolický alebo dobrovoľný príspevok ich vziať. A tiež, kto by mal záujem, tak máme pár vytlačených strán tejto výzvy, tak aj tie si môžete zobrať a kľudne to šírte. A verím, že sa budeme spolu stretať a tvoriť. Pekný večer. Ďakujeme. Žalobu a Greta Grega vám predstaví jej iniciatívu so študentami. Nech sa páči. Žalovať, ale ešte predtým by som vás všetkých chcela srdečne pozvať na naše diskusie, ktoré máme ambíciu robiť každé 2 týždne v Art Café. A sú to diskusie s názvom Tvárou v tvár a vytvárajú študenti pre ostatných študentov, ale samozrejme aj pre všetkých ostatných, takže budeme radi, keď na najbližšiu diskusiu prídete aj vy. No a teraz teda idem žalovať. Žalujem Roberta Fica, ktorý v roku 2018 stál pred kamerami s 1 000 000 eur a predstieral, že mu záleží na vyšetrení vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Tvrdil, že tento čin je útokom na slobodu slova a demokraciu, musíme urobiť všetko pre vyšetrenie, ale vedel, že novinári sú sledovaní a že štát ovládajú mafiáni, ktorých jeho vláda chránila. Žalujem ho za to, že keď 10 000 ľudí zaplnili námestia a žiadali spravodlivosť, vysmial sa im. Skončíme už túto trápnu estrádu. Slovensko nie je mafiánsky štát, tvrdil. Ale trápny bol jedine on. Kým ľudia smútili, on rozprával o štátnom prevrate a zahraničných silách, ktoré vraj chcú ovládnuť Slovensko. A dnes hrá toto trápne divadlo znova. Tentoraz o gruzínskych snajperoch, agentoch zo zahraničia a veľkom puči.
Žalujem ho za to, že vždy, keď je v úzkých, vymýšľa si nepriateľov a šíri strach. Žalujem ho za to, že roky klamal, keď sa vydával za ľavičiara a ochrancu chudobných. Tvrdil, že je sociálny demokrat, ale dnes sa podlizuje autoritárom, Putinovi, Erdoganovi, Orbánovi a Trumpovi, politikom, ktorí potláčajú demokraciu, slobody a šíria propagandu nenávisti. Kedysi sa vysmieval konšpirátorom, dnes im píše listy plné bludov a dúfa, že mu Elon Musk zachráni reputáciu. Žalujem ho za to, že ničí všetko, za čo ľudia v roku 2018 bojovali. Kým ľudia stáli na námestiach a verili v lepšiu budúcnosť, on sa stará len o ochranu seba a svojich kumpánov. Žalujem ho za to, že na Slovensku sa nezmenilo nič a že kým on bude pri moci, nezmení sa vôbec nič. Žalujem celý systém, ktorý umožnil, že dodnes sa za vraždu Jána a Martiny nikto poriadne nezodpovedal. Žalujem politikov, ktorí roky vytvárali štát, v ktorom investigatívny novinár bol nepohodlný. Žalujem oligarchov, ktorí si kupovali politikov, sudcov, policajtov a médiá. Žalujem súdy a políciu, ktoré zlyhali. Vrahovia sú vo väzení, ale tí, ktorí im pripravili podmienky, sú späť pri moci. Žalujem všetkých tých, ktorí tvrdili, že Slovensko nie je mafiánsky štát, ale dnes dokazujú, že ním vždy bolo a stále je. Kým oni vládnu, nikto na Slovensku nemôže veriť v spravodlivosť. Kým oni vládnu, vražda Jána a Martiny nie je uzavretá kapitola, ale nebezpečný precedens. Odkaz, že pravda sa tu trestá smrťou a moc patrí tým, ktorí sa neboja špiny a krvi. Avšak žalujem aj nás všetkých, ktorí sme dovolili, aby sa história zopakovala. Žalujem našu apatiu a mlčanie. Mlčať znamená súhlasiť. Rezignovať znamená odovzdať krajinu tým, ktorí ju chcú len pre seba. Na Slovensku však stále existujú ľudia, ktorí veria v pravdu. Ktorí vedia, že sloboda a spravodlivosť sa nebránia sami. Ktorí chápu, že ak dovolíme zabudnúť na túto vraždu, raz sa môžu stratiť aj mená tých, ktorí si ju objednali. A preto odmietame mlčať. Slovensko je v rukách ľudí, ktorí sa boja len jedného, že sa ich nebojíme. Vyzývam tých, ktorí nestratili hlas, aby ho použili. Vyzývam tých, ktorí nestratili odvahu, aby ju ukázali. Vyzývam tých, ktorým záleží na budúcnosti, aby si ju nenechali ukradnúť. Nech to teda znie jasne a nahlas. Nezabudneme, nepodvolíme sa a budeme bojovať. Všetkým rečníkom. Blížime sa k záveru dnešného protestného podujatia Slovensko je Európa, ktorý sme venovali aj 7. výročiu smrti Jána a Martiny. Dovolte mi prečítať spoločné vyhlásenie stavu občianskej pohotovosti na Slovensku a požiadavky, ktoré odzneli 10. januára na proteste Slovensko je Európa. Vyhlásenie stavu občianskej pohotovosti. My, občania Slovenskej republiky, vyhlasujeme stav občianskej pohotovosti. Slovensko čelí vážnemu ohrozeniu. Sloboda, nezávislosť a demokratické hodnoty našej krajiny sú pod tlakom vládnej koalície a jej krokov, ktoré narúšajú právny štát, oslabujú naše spojenectvá v EÚ a NATO a posúvajú Slovensko smerom, ktorý odmietame. Nemôžeme mlčať. Sme zodpovední za budúcnosť Slovenska a jeho postavenie v slobodnej a demokratickej Európe. Naše odhodlanie je jasné. Budeme organizovať protesty, petície a ďalšie nenásilné akcie, aby sme ukázali, že nám na Slovensku záleží. Toto
toto nie je len boj proti politickým krokom. Je to boj za hodnoty, ktoré nás spájajú. Slovensko patrí do Európy a my urobíme všetko pre jeho slobodnú, demokratickú a bezpečnú budúcnosť, ktorá patrí nám všetkým a našim deťom. Nezradíme našu krajinu. Postavme sa spoločne za Slovensko, za demokraciu, za naše miesto v Európe. Náš hlas je jasný a nezlomný. My sme Slovensko, my sme Európa. Presne tak, my sme Európa. Požiadavky. Na verejných zhromaždeniach, ktoré sa uskutočnili 10. januára v mestách po celom Slovensku, odzneli 4 spoločné požiadavky. Po 2 týždňoch a viac, ich vo viac ako 60 mestách čítame znova. Vyzývame premiéra Roberta Fica, aby dodržiaval zákony, rešpektoval inštitúcie a vládol transparentne. Je to jedna z ďalších požiadavok, ktoré sa pomaly ukotvujú v týchto požiadavkách. Odstúpenie premiéra Roberta Fica. Po druhé, žiadame vládu a najvyšších predstaviteľov, aby odmietli akúkoľvek spoluprácu s Ruskom, ktoré vedie vojnu proti Ukrajine a ohrozuje Slovensko. Za tretie, žiadame vládu a ústavných činiteľov, aby prestali útočiť na Ukrajinu, ktorá čelí agresii Vladimíra Putina. Za štvrté, vyzývame vládu a najvyšších predstaviteľov, aby zastavili pokusy Roberta Fica meniť zahraničnú orientáciu Slovenska v rozpore s našimi záväzkami voči Európskej únii a NATO. K záveru nášho protestu ďakujeme Policajnému zboru Slovenskej republiky a Mestskej polícii v Banskej Štiavnici za pomoc pri organizovaní podujatia. Veľký potlesk pre nich. Ďakujeme vám za bezpečnosť. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veca oni, stratia Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veca oni, stratia Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, to Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo.